Obdobie fašiangov stále trvá. Preto v Martinskom skanzene pripravili vzdelávací program pre školy, kde sa deti okrem iného mohli dozvedieť aj to, ako to počas fašiangov vyzeralo u nás kedysi. Fašiangy. Obdobie plné zábavy, fašiangových sprievodov a masiek, veselej hudby, dobrého jedla aj pitia. Niektorí tieto zvyky dobre poznajú a aj dodržiavajú. Pre niekoho sú len odkazom z dávnej minulosti. Pracovníci Múzea slovenskej dediny sa však aj prostredníctvom takýchto vzdelávacích programov, ako bol ten o fašiangoch, usilujú o to, aby tradície našich predkov neupadli do zabudnutia. A keďže to obdobie fašiango bolo také obdobie takej tej veselosti, tak tí ľudia naozaj okrem toho, že bývali tie zábavy, tak sa aj, čo ja viem, sa veselili aj iným spôsobom, že si robili také tie fašiangové sprievody. Toto podujatie sa volá Ako bolo na fašiangy a to je vlastne súčasťou nášho takého vzdelávacích programov, lebo my máme okrem Ako bolo na fašiangy, Ako bolo na Veľkú noc, Ako bolo na Vianoce, Ako bolo v lete. Skrátka máme viacej takých typov programov, ktoré vlastne v jednej časti zoznámia našich návštevníkov, zvyčajne detských, pretože je to určené predovšetkým pre školákov teda. Zoznámia takým spôsobom interaktívneho nejakého rozprávania o tom zvykoslovi v danom období, toto je konkrétne teda o fašiangoch, kde si napríklad potom aj vyskúšajú tie tradičné masky, dozvedia sa trošku o ich význame, naučia sa nejakú fašiangovú pesničku. No a v ďalšej časti si potom v rámci také tvorivé dielne, tvorivé činnosti môžu vytvoriť nejakú fašiangovú masku jednoduchú, ktorú si zoberú potom domov, zvyčajne na školský karneval. Fašiangové masky deti zaujali asi najviac a všetky si nejakú chceli aj vyskúšať. My sme zisťovali, či naše tradície počas fašiangov poznajú a aký k nim majú vzťah. Ty si čo za maska? Vodník. A ty poznáš tieto fašiangové tradície? No, hej. Ano. Odkiaľ? Tak zvyčajne z nejakých ľudových akcií, alebo tak, no. A ty by si sa aj zapájal do takéhoto fašiangového sprievodu? Áno. Áno, bola by to zabava. No, bavilo by ma to, áno. Bola by to sranda. No aj u nás na dedine, ja bývam na dedine a tam to býva fašiangový sprievod, každý rok to chodíme. Čiže sa zapájaš aj ty? Áno. Ty si aká maska, prosím ťa? Ja mám byť nejaký túr. Túroň? Túroň. A ty vieš, čo to je ten túroň? No to má byť, nejaký predchodca kravy. A teba by takto bavilo chodiť po meste alebo po dedine a zabávať sa v sprievode? Áno. Bavilo by ma to strašne. Ja som polomuž a položená. A ťa by bavilo takto chodiť po ulici a zabávať sa s ostatnými ľuďmi? No, jasné. Aj poznáš toto naše tradície na fašiangy? Áno. Som z obce, takže poznám. Takže máte to u vás? Áno. Aj sa súčasňuješ? Niekedy, keď ma vyberú. Máme na takú výborovku. Ako sa rozprávalo o týchto fašiangových zvyklostiach, tak ty si celkom ich poznala. Odkiaľ ich poznáš? No, od starej mami. No, lebo ona vyrastala na Liptove, na dedine. Čo by sme možno, že aj my, mladší, mali vedieť tieto naše zvyklosti z minulosti? No, aby sme zachovali tie tradície. Som sytá. A čo to symbolizuje? No, aby bolo veľa obilia. Mám na hlave vlastne sito a tu mám taký záclon. A ako to s našimi deťmi? Poznajú tieto naše tradície? Ale ja myslím, že aj hej. Podľa toho, samozrejme aj podľa veku, napríklad títo boli dobre podkutí, môžem povedať, vedeli aj pesničku dokonca, boli zlatí, lebo si doniesli aj vyrobené masky so sebou už teda, takže boli pripravení. Tuto nám nechali, tuto nám dajú, tuto koňa zabili, tu rebra majú. Ďakujeme pekne za tieto dary, čo ste nám donieli, vašej povahy.